Ahojte priatelia, takže dneska idem skúsiť prívlač na hrone. No a skúsime nejakú šťuku chytiť. Začínam jemne s rotačkou, trojkou. Na tú rotačku sa dá chytiť naozaj všetko. A ja neviem, či sa mi to zdá, alebo mi za tým išla naozaj pekná ryba. Budeme aj trošku brodiť, keďže sme v broďáčikoch. No a sám som zvedavý, či sa niečo podarí. Budem skúšať aj prúdik a mám nejakú, čo mám rybu. Pozrite sa, jalček mini. Pozrite sa na to. Aký mini jalček vám zobere trojku. Kamoš, čau. Trojka mepska mu nerobí problém. Tak držte palce, ja idem sa presúvať, brodiť, hľadať hlavne také jamy. No a snáď sa v nich bude niečo skrývať, kamaráti. Priatelia, hneď ďalší jalček, už o niečo väčší. Takže tých jalcov je tu dosť. Ja tak niečo na woblera mi skočilo. Počítam, že to bude nejaký väčší jalček. Je to jalec. Je to jalček. Zobral krásne wobleríka. Rapálku. Pozrite sa na ňo. Jalček sa nebal ani poriadného wobleríka. Čau, nie že ťa zje hlavátka. Čo asi sa rýchlo stane. Niečo mi sleduje, alebo sledovalo woblerík a zalovilo mi to tak kúsok za ním. No a mohlo by to vziať aj na druhý krát. Krásne mi to niečo zobralo, presne v tom mieste. Kokos, to je jalčisko. Tie jalce sa neboja proste tých woblerov, väčších nástrah. Pozrite sa, jak to krásne zobral fešák. A riadne agresívne to ťahám, mykám s tým a tie jalce bijú potom riadne bomby. Kúknite, kade sa ja trepem. A v tých broďákoch je to nádhera. Som neprišiel dneska na huby, kde je nejaký chodník. Strašná divočina. Som na chodníku. Také, že ten hron mi trošku prerušil plány, lebo v Bystrici nám začalo poriadne pršať vraj. A sem tam aj tu zaletí, tak som sa presunul na jazero a idem to vyskúšať na stojak a začnem rovnako mepskou. No na hrone som mal chytených čajens opäť jalcov, ktoré mi brali aj rotačky, aj wobleríky. No tak uvidíme tu. Niekedy naozaj treba špekulovať, skúšať, meniť miesta a niekedy sa vám to môže vyplatiť. Videli ste to? Netrafila to. Netrafila to. Netrafila to. Ježiš, zober to. Je tam. Je tam. Krásna. A spadla. Videli ste to? Ale malá. Nejaká 60-ka. Nejaká 60-ka. A ešte, že odpadla. Vidíte ho? Stojí tam. Videli ste to? To je agresívna. Agresívna je. Je tam.
Znova. Vidím ho. A ide. Je tam. Tak toto bola celkom sranda, priatelia. Toto bola celkom sranda. Čo robila tá šťučka, malá žiletka. Idem mu hneď pustiť. Taká 50-ka. Ale videli ste, čo robila? Neskutočné, agresívna šťuka proste. Neskutočne, koľkokrát? 5-krát? Tak priatelia, vidíte, no. Toto by vám ale veľká šťuka nikdy nespravila, lebo tá by už tomu neverila. Ale takáto mladá, v podstate hlúpa šťuka neodolala.